Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videu by som chcel spraviť reklamu a chcel by som vám odporúčiť jeden e-shop rybársky, ktorý sa volá Rybársky dom, kde predávajú veci na ryby, rybárske potreby. Ja chytám veľmi rád dravcov, ale tie sa chytajú až od 15. júna. Tak teraz chytám na dažďovky, len sa mi moc nedarí. Vo Vajnorskom jazere, vo Vajnoroch. Raz mi aj poslali zadarmo nejaké veci z e-shopov, čo som natáčal. Raz posilovať záberu na zubačov. A dvakrát z jedného e-shopu šelijaké trojháčiky, woblery, twistrov, oceľové lanka a takéto veci. Majú tu rybárske navijaky, rybárske prúty, vlasce a snúry. Odkaz si nájdete pod videom aj s kontaktnými údajmi, ako je e-mail alebo telefón. Tuto máte všetko nástrahy na lov dravcov. Tuto máte nástrahy na lov dravcov, gumené woblery a podobné veci. Ďalej tu máte rybárske prúty, doplnky. Momentálne ma zaujímajú krmivá nástrahy, ako sú boilers, pelety a podobné. Alebo živé nástrahy. Tuto majú všelijaké zmesy. Alebo takéto dipy, čo sú na nástrahu. Zadarmo mi nikto nič nedá už. Ani mi nikto neplatí za videa. Majú tu všelijaké takéto zaujímavé veci, tak vám odporúčam kliknúť na odkaz. To je pod videom. Majú tu všelijaké bojleči. Krmitka. Tuto majú krmiva. Krmiva od 5,20. Veľmi zaujímavé krmiva. Ja som už vyhádzal setku kukuricu, mal som jeden záber na daždovku. Chytávam na časko. Zadarmo mi nikto krmivo ani nič nedá. Krmivo v nadiace zmesi. Farmina. Kukurica Mega. Krmivo Cresta Feeder. Dokonca tu majú krmiva pre psov aj mačky. Krmivo na ryby. Tuto majú krmiva na ryby. Mali by sídliť niekde v Bratislave. Všetko sa dozviete v texte pod videom. Tak vám veľa odporúčam. Aj keď ja z týchto videí nič nemám. Tak to by asi bolo všetko. Tak vám odporúčam pozrieť odkaz pod videom. Tak vám ďakujem za odber, za komentár a za like. A prajem vám teda všetko dobre. Majte sa pekne, ahojte. A ďakujem.